Ahojte, ukážme si, ako si uložíme logo bez pozadia. Nájdeme si šablónu s názvom logo. Nájdem si schválne také logo, ktoré nemá biele písma, aby bolo vidieť aj logo, keď zrušíme pozadie. Takže si vyberieme toto čierno-zlaté. Teraz si to logo nebudeme nejako meniť, necháme ho tak, ako je. V pravom hornom rohu pôjdeme do zozdieľať. Stiahnuť. Tento obrázok musí byť uložený ako PNG obrázok, nie JPG, žiadny iný ako PNG obrázok. Môžeme si dať vymazať pozadie alebo uložiť bez pozadia. Táto možnosť je ponúknutá len prémiovým, takže plateným kanvám a dáme si stiahnuť. Počkáme, kým sa nám to nahrá. Uložím si to do počítača. A pre účely vám, aby ste videli, ako je to s pozadím, tak si ho uložíme ešte raz a uložíme si ho s pozadím. Výborne, máme to uložené. Ukážeme si, ako to teda vyzerá. Musíte si tie súbory vľavo hore nahrať. Nahráme si obidva, aby ste videli, ktorý je ktorý. Keď sa nám tieto dva súbory nahrajú, tak vidíte, že ten prvý je bez pozadia a ten druhý má čierne pozadie a ten bez pozadia si jednoducho vložím do svojho obrázku. Napasujem, kam patrí a môžem si užívať, ako môj výsledný dizajn vyzerá. Dúfam, že pomohlo. Zozdieľajte, dajte vedieť ostatným. Vidíme sa na ďalšom tipe. A v skupine na Facebooku. Čaute!